Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu v blokovom jazyku na stránke Robomisia. Čaká nás posledný diel v časti, kde sa venujeme cyklu dokiaľ, pokiaľ. Tento cyklus sa vykonáva dovtedy, pokiaľ je splnená podmienka. Ako náhle tá podmienka nie je splnená, tak sa prechádza na riadky kódu, ktoré sú pod týmto cyklom, alebo sa program ukončí a tam už nič nie je. Pozrieme si prehrad úloh v časti opakuj dokiaľ. A je tu posledná úloha diamant v domčeku. My máme obmedzený počet blokov, ktoré môžeme použiť. A máme sa dostať k tomuto diamantu. Musíme sa dostať na túto modrú červiu dieru teleportom. Stadial to sem. Potom diamant zoberieme. Teleportneme sa sem a už prejdeme do cieľa. Takže k tomuto vstupu toto páru červých dier sa dostaneme posunom doľava. A aký použijeme cyklus? Dokiaľ je farba zelená, môžeme dať operátor rovná sa. Dokiaľ je farba zelená, ledí doľava. Tým sa dostaneme sem. Potom môžem dať dvakrát nahor. Takže leď vpred. Sme tu. Opäť dvakrát nahor. Takže leď vpred, dostávame sa sem a opäť dvakrát nahor. Toto by sme mohli nahradiť cyklom, dokiaľ je farba rôzna od žltej. Leď nahor, kým sa dostaneme až sem. Takže môžem to odsunúť, dokiaľ je farba rôzna od žltej. Leď nahor. Tým ušetríme priestor a takéto primitívne opakovanie. Chodí do koša. Takže sme tu. No a už môžeme ísť iba nahor. Môžeme použiť cyklus, dokiaľ je farba rôzna od modrej. Leď doľava. Uvidím, či som sa nejako nepomýlil. Tak to spustím. Zatiaľ to vyzerá dobre a podarilo sa to. Môžem sa s vami rozlúčiť slovom z inej série Bakata, čo znamená po japonsky. Pochopil som, podarilo sa to. Majte sa.